príbeh z Varína hovorí... Miloš najskôr svoju chatu kúpil, potom ju zrekonštruoval a neskôr sa rozhodol, že ju aj predá. Že dobrej chalupy sa netreba vzdať. Som si premietol, čo sme na chate zažili a povedal som, že mi to veľmi ľúto, ale že to nepredáme. To bolo také, že... Do srdca. Na chalupe. V nedeľu o 16.45 na Jojke.